Chcel by som v prvom rade na úvod povedať, že som veľmi rád, že sa mi podarilo stretnúť s pánom predsedom vlády po mojom návrate z Berlína. A keď je človek v zahraničí, vníma niektoré veci inak. Po svojom príchode a prečítaní monitoringu som bol mierne v šoku z toho, čo niektoré médiá vytvorili. Z pracovných problémov, ktoré bežne vznikajú medzi ľuďmi, ktorí spolupracujú alebo ktorých život dostane do situácie spolupráce. A chcel by som na úvod povedať, že tá opakovaná veta, že nič v opozícii nie je zrelé na vládnutie v tomto štáte, po niektorých tlačových besedách u mňa nie že zotrváva, u mňa vyvoláva presvedčenie, že si dnešná opozícia na Slovensku aj neuvedomuje, čo je to vlastne vládnuť a hľadať kompromis a konsenzus. Obaja sme mladí ľudia, máme rozdielný politický vývoj a život to nastavil na to, že dnes spolupracujeme a musíme sa učiť spolupracovať a vysvetľovať si veci. Hektika, ktorá bola v poslednom období, nám neumožňovala tieto vzťahy na novo nastavovať. Vznikla nová situácia, kedy koaličnú radu tvorí predseda politickej strany Smer SD, predseda strany Mostu Hit a ja ako predseda SNS a súčasne je tu osobnosť predsedu vlády, ktorý musí hľadať kompromis v rámci prenikov a cieľov jednotlivých strán. Chcel by som ale na úvod povedať, že prosím vás, prestaňme na Slovensku s tým, že aký sme tragédii a negativisti, pretože niektorých analýz, a nebudem tu dnes menovať tie médiá, som žasol. Takže chcel by som s úsmevom povedať, že máme za sebou, myslím si, že veľmi priateľské stretnutie, ktorého formát asi budeme opakovať, pretože som mal pocit, že nám dáva vzájomne veľmi veľa stretnutie vedenia Slovenskej národnej strany a nominantov Slovenskej národnej strany s predsedom vlády. Zaznievali rôzne veci. Ja som začal naše stretnutie s tým, že som hodnotil zahraničnú cestu v Bundestagu. Som veľmi rád, že mám za sebou stretnutie s pánom Schäublem. A na moju pracovnú cestu samozrejme musí nadviazať aj predseda vlády, ktorého čaká pani Merkelová. A v takomto due a v takomto závese obiehame Európu, pretože žasneme, čo sa Európe dokázalo šíriť za posledné mesiace na úkor nášho štátu. K tomu sme samozrejme všetci, ktorí tu žijeme, prispeli. K tomu prispeli médiá, okolnosti. Ja nie som tu na to, aby som to hodnotil, ale som tu na to, aby sme veľmi rýchlo tento šrám Slovenska v zahraničnom renome odstránili. Na každých z tých stretnutiach, a to asi potvrdíš, pán predseda, sme dopytovaní, čo sa na Slovensku deje. Ja hovorím, že samozrejme, že je tu prejav ľudí. Myslím, že v Nemecku za posledný rok bolo asi 3000 demonstrácií. Nie je nič hrozné, pokiaľ ľudia prejavujú svoju vôľu. Je veľmi dôležité, aby títo ľudia vstúpili do politiky, aby politici počúvali hlas ulice, ale každý z vás, každý z tých ľudí, ktorí sú na demonstráciách, má jednu obrovskú silu a to je pri voľbách prejaviť svoj hlas. Chcel by som teda povedať, že v tej druhej časti sme sa venovali otázkam zlepšenia komunikácie a musím priznať, že aj z hľadiska prichádzajúcich komunálnych volieb, pretože je veľmi dôležité, aby predseda vlády bol tou osobnosťou, ktorá na rôznych úrovniach bude vedieť smelovať aj jednotlivých našich funkcionárov, pretože my nie sme strany, ktoré majú 4 ľudí, 11 alebo 160. My si plne uvedomujeme tú čarchu a zodpovednosť pri riadení štátu. Pre nás to nie je hra, pre nás je to práca, ktorá sa robí na Slovensku veľmi ťažko, pretože ak v štátoch ako Nemecko si niekto dovolí taký typ obviňovania a kriminalizácie, ako to robí naša opozícia, tak do 3 mesiacov, či je to občan, či je to ktokoľvek, nesie občianskoprávnu zodpovednosť, náhradu škody, ale aj trestnoprávnu zodpovednosť. Problémom je, že žijeme v čase, kedy sa povrchne vnímajú informácie, informácie letia veľmi rýchlo a už nikto neskúma, či niekomu ubližia. A je to pre mňa aj taká veľká výzva,
aby sme aj s týmto fenoménom otázke zodpovednosti, a to sa týka či v internetovom priestore, alebo aj otázke spolužitia, niečo robili. Ja musím povedať, že ak niekto čakal nejaké hádky, ak niekto mňa obviňuje, že chcem nejakú silnejšiu pozíciu SNS v tejto vláde, tak ho prosím, aby sa veľmi rýchlo spamätal. Určite to nie sú hádky o vedenie policajného zboru, o hlúpostiach, o ktorých som naozaj čítal, ale sú to veci týkajúce sa fungovania a základných princípov fungovania koalície. Umenie vládnuť je naozaj tým najvyšším umením, pretože si vyžaduje kompromis, pochopenie, ale vyžaduje si aj v určitom momente ráznosť. Ja som včera jasne upozorňoval na to, že nie sme v stave, aby ste sa nás pýtali na rozpad vlády, vypovedanie koaličnej zmluvy. A musím povedať ešte raz, tak ako som začal, že ma niektoré analýzy veľmi šokovali. Ďakujem predsedovi vlády, že sme tento formát zaviedli, že si budeme vedieť aj na tej politickej úrovni s výkonnou mocou zodpovedať veľa otázok, pretože na jednej strane sme často obviňovaní z toho, že sa angažujeme možno v oblastiach aj ministerstva, ktoré nespadajú do gescii, a potom sme zase obviňovaní z toho, že zodpovedáme za všetko. Na jednej strane dnes spoločnosť vyžaduje odbornosť, transparentnosť, a na ďalšej strane, keď sa človek k tomu zodpovedne postaví, ako som to robil aj ja pri výbere ministrov, tak je potom obviňovaný z personálnej vyprahnutosti, nedaj Bože, z neodbornosti. Svoj výstup skončím tým, že určite je pre mňa väčším odborníkom Peter Gajdoš ako Gálko. Určite je pre mňa väčším odborníkom Jano Richter ako Krištúfková, Štefán Zelník ako Janka Cigánikova, a keď chcete, môžem pokračovať. Nie je alternatíva na politickej scéne tejto koalície a verím, že zajtra obdobné články, ako vyšli dnes, nevidú. Ďakujem.